dnešnom receptáriku sa dozviete. Ako si urobiť letný hit? A povieme vám niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Blíži sa leto a vy ešte stále nemáte vytvorený svoj vlastný letný hit? Je na čase s jeho tvorbou začať. K letnému hitu potrebujeme tuc-tuc prístroj, ktorý si zakúpime v bežnom železiarstve. V ňom zakúpime aj železnú gogotič a klietku, ak máme v záujme nakrútiť aj letný videoklip. Svojmu zovňajšku venujeme o trošku väčšiu pozornosť ako samotnej hudbe, ktorú zabezpečí už samotný tuc-tuc prístroj. Na hlavu nanesieme niekoľkofarebný melír, nasúkame sa do sieťovaného obtiahnutého trička a o železnú gogotič oprieme výraznejšie nalíčenú 40-ničku v niečom koženom. Všetko si to nahráme na kazetu a hajde autobusom do Chorvátska. Teraz vám povieme niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Upozorňujeme občanov, že zajtra o tomto čase bude odstávka plodovej vody. Aj teplej, aj studenej, z dôvodu údržby. Ak sa chystáte v týchto dňoch pršať, skúste to presunúť na iné obdobie. Lebo teraz už naozaj prší dosť. Pozor, pozor, heterosexuáli sa chystajú na svoj prvý organizovaný pochod. Zo slovenského showbiznisu ich však podporí veľmi málo ľudí. V zajtrajšom receptáriku sa dozviete. Kam by rozhodne nemal ísť kohútik jarabí? Koľko sukien potrebujete na to, aby ste sa nevydali? A v poslucháčskom teste si vás odmeriame? Či ste dostatočne malička na to, aby ste pásli húsky?